Január je už neodmysliteľne spojený aj s povinnosťami, ktoré sa týkajú miestnych daní a poplatkov. V príslušnom zákone sú od nového roka rôzne zmeny. V januári by si zákonnú povinnosť voči mestu mali splniť aj občania, u ktorých došlo k zmene vlastníckych vzťahov, respektíve sa stali vlastníkmi niečoho. Príslušné daňové priznania sa týkajú novonadobudnutých nehnuteľností, vlastníctva psa, hracích prístrojov alebo predajných automatov. V rámci novely zákona však platia niektoré zmeny, ktoré sa týkajú uvedených daňových oblastí. Daňovníci, ktorým v tomto roku prvýkrát vznikne nárok na zníženie dane alebo oslobodenie od dane, si tento nárok môžu v svojom priznaní uplatniť najneskôr do 31. januára tohto roku. Keď tak neurobia, tak si tento nárok môžu uplatniť až v ďalšom zdaňovacom období, teda na začiatku budúceho roka. Daňové úľavy si môžu písomne uplatniť podaním priznania poberatelia dávok hmotnej núdzi, ktorým byt slúži na trvalé bývanie. Takisto občania, ktorí v tomto roku dovršia 70 a viac rokov. Podmienkou je však doloženie listu vlastníctva alebo rozhodnutie správy katastra o vlastníctve. Od dane za psa sú oslobodení okrem iných aj ľudia, ktorí doložia doklad o adopcii psa z útulku. Občan podá priznanie aj v prípade, že mu v minulom roku z rôznych príčin zanikla daňová povinnosť. Ak si daňovníci uplatnili zníženie dane alebo oslobodenie od dane v minulom daňovom období a nedošlo u nich k zmene vlastníckych pomerov, daňové priznanie nemusia podávať. V rámci poplatkov je dôležitou zložkou komunálny odpad. Poplatník si za zákonom určených podmienok môže požiadať o vrátenie, zníženie a odpustenie poplatku na základe písomnej žiadosti. No a to ešte pred vydaním rozhodnutia o zaplatení poplatku. V rámci daňového priznania právnických a fyzických osôb, ale aj v rámci tlačiu k poplatku za TKO boli vydané jednoduchšie a prehľadnejšie tlačivá. Vyzdvihnúť si ich môžete v budove mestského úradu, sú však zverejnené aj na webovej stránke mesta. Podrobnejšie ustanovenie zákona je na webovej stránke mesta v sekcii samospráva a v zložke miestne dane a poplatky.